Čaute, moje meno je Octating a vitajte pri mojom druhom random vlogu. Práve som to strihal video Vianočný ask. Lenže je tam jeden veľký háčik, že som tam není zaostrený. No tak som tam zaostrený, ale není som tam tak zaostrený ako pri mojich predošlých videách. Takže tak, ale... ma to hneva. Akože dá sa na to pozerať. A keby to bolo zase tak moc hrozné, tak by som to nezostrihal. Takže tak. Tuto je náš točím videa. Tuto, mám softbox teraz. Tuto točím videa. Takto, tuto. Dneska je 23. december. To znamená, že zajtra sú Vianoce. Aj zajtra vyjde random vlog. Takže sa určite tešte na ňo. Furt na tým rozmýšľam, že tie prázdniny rýchlo ubehnú. Lebo to vždycky všetko rýchlo ubehne a hrozné. Takže tak. To bude asi všetko, čo by som vám ešte povedala. A ešte keby ste nevedeli, čo to je random vlog, takže to je taký nezostrihaný, že tam, také nezostrihané video, kde nemám prichystaný scenár. Už sa sekám. Kde nemám prichystaný scenár, a že sa iba tak rozhodnem, že idem natočiť random vlog, ale určite si premyslím, že čo idem točiť, lebo určite nepôjdem iba tak si točiť, že nebudem vedieť, čo mám hovoriť a ako ostatní youtuberi. No, youtuberi, tak sa dá povedať. Takže zajtra pri ďalšom videu a dneska je sám doma, budem určite pozerať jedna z mojich najľúbenejších filmov. Nie vianočných, ale sú to proste filmov. Strašne mám rád sám doma. Takže zajtra pri random vlogu. Čau. Dajte like.